Dnešný fitness šalát bude s marinovaným kuracím mäsom. Použijeme olej, sol a zmes korenia tandoori. Ďalej papriku, cibuľu, paradajky a petržlenovú vňať. Do šalátu pridávame aj semienka zo žltého melóna. Použijeme tento druh cestovín. Na semienka použijeme trochu oleja a sol. Dáme ich zapiecť do rúry. Mäso si orestujeme spolu s cibulou. Uvarené cestoviny zmiešame so všetkými ďalšími ingredienciami. Nakoniec príde biely jogurt, ktorý zriedime sladkou smotanou. Posledný benefit bohatý na proteíny a tým sú opečené melónové semienka.